Dobré, čaute, čaute, ja som Srigy a zase mám prednášku na Netecampe, tu myš dám preč. A mal som si nachystať dve, bohužiaľ som podcenil to, ako dlho sa pripravuje prednáška, tak mám iba túto jednu a vybral som tú užitočnejšiu, o ktorej by možno chcelo počuť viac ľudí, o tomto frameworku, ktorý beží. Mal by byť framework agnostic. Tento projekt by vám mal pomáhať vytvárať REST API, dokonca to vie aj GraphQL, ale to tu dneska neuvidíme. Ale integráciu do Nete som nevidel, a tak si to ukážeme teda na Symfony. Dúfam, že to nebude problém. Čiže čo je tento projekt? On vám umožní vytvoriť REST API, a ktoré sa samo dokumentuje, ako keby možno niekto z vás pozná. Moment, ja si tu kliknem. Niekto z vás možno pozná Swagger UI, alebo teraz to má nejaký nový názov, tak ono vám to generuje s tým, jak generujete svoje endpointy, tak rovno sa vám generuje dokumentácia a ona je taká živá, že viete jednotlivé tie riadky kliknúť a ako tá URL-ka tam existuje, API V1 Authors, tak proste rozkliknete to, napríklad post, a viete si ten endpoint rovno otestovať, proste ten Symfony framework, alebo všetko sa to pripraví, urobí to routy, kontrolery a má to aj integráciu na doktrínu. Najskôr si ale ukážeme, ako to robiť takým tým zlým spôsobom a potom si ukážeme, ako to rieši API platform. Tu je potom ešte, že ako vypadá napríklad response, keď ten endpoint requestneme, tak vidíme, že to vráti nejaký JSON tu na... Takže error, alebo response code, je to živé, všetko si ukážeme. Varovanie, je to akože na Symfony, chemik sa ma pýtal, či mám nejakú prednášku, ja hovorím, mám iba pre Symfony, on hovorí, je to PHP, tak prednášaj, není to problém. Takže možno po tejto prednáške niekto spraví integráciu do Nete. A iný disclaimer, na úrovni butter chicken až chicken fall je táto prednáška asi na takejto úrovni, že mali by ste poznať objektovo-orientované programovanie, rozumieť frameworkom, že ten chicken fall, to je Honza Tvrdík, dáva takéto prednášky o tom, ako sa niečo do bytecodu v PHPčku skompiluje. Táto prednáška není takýto hardcore, ale je to Vindaloo iš. Dobre, začneme tým. Tá prednáška bude vo forme, že si ten projekt tvoríme. Tak začneme tým, že si tvoríme proste Symfony Flex aplikáciu. Proste cez Composer Create Project vytvorí to niečo takéto. No, není to úplne najlepšie vidno, ale tak nechcel som sa zrieknúť dark témy. Dôležité je, že vznikne takýto nejaký projekt s takýmito requirami. Vidíme, že iba 4 hlavné balíčky Symfony Framework Bundle. Nič to nevie. Ja som ten projekt potom ešte trochu dodockerizoval, že toto není to, čo vám vypadne, keď ten príkaz zavoláte. A trošku som si to zdockerizoval. Ale vidíme, že adresár controllers je proste prázdny. A by default, ako keby to Symfony vás núti organizovať ten framework podľa resource typov, entity, kontrolery, repozitáre. Ja to nemám rád, ale k tomu sa dostaneme za chvíľku. Keď ten projekt spustíme, toto na nás vypadne, pridaj si do zložky src, do kontrolerov, nejaký kontroler a môžeš začať pracovať. No, neviem, prečo je to ten slide znova. Ale teda ideme pridať kontroler, hej, že ten náš adresár controllers, vidíme, je prázdny. A teraz, keby sme chceli si tam pridať nejakú vlastnú ďalšiu stránku, tak otvoríme si config, routes, a tam si môžeme proste pridať, hej, že vytvoríme tú triedu, appcontroller, index a narutujeme na to tú cestu lomítko, hej, že to bude naša homepage. Toto takto nemám moc rád, o mnoho radšej mám routovanie také, ako to má urobené apity, že používame anotácie, možno to poznáte zo Symfony, keď nainštalujete framework Sensio Extra Bundle, tak už môžete ten kontroler urobiť tak, že založíte tú triedu a tú metódu index oanotujete tou anotáciou route a dáte tam tú cestu.
treba k tomu ešte nakonfigurovať ten annotation z YAML. Ten vidíme tu, hej, že to je config routes annotation YAML. Takže kde to má hľadať, hej? Možno poznáte tento globbing pattern, dve hviezdičky, to znamená, že hľadaj súbory, ktoré majú postfix controller v ľubovoľne zahlbenom adresári, ktorý sa nachádza v srdce domain. Ja práve, ako som hovoril, nemám rád organizovanie toho projektu po resource typech, kontrolery, entity, repozitáre. Skôr vytvorím namespace domain a vytvorím si, že to, čo idem riešiť, domenový problém. Tak ideme riešiť, budeme si tu ukazovať, že vytvárame niečo ako knižnicu. Ja som to možno trochu zle pomenal, že book, skôr sa to malo volať bookshelf, ale to je náš domenový problém. Takže vytvárame prvý restový endpoint a takto to môžeme robiť, hej, že urobím si index metódu a ona vracia JSON response a nejaké pole, status OK, vidíte to? Aj vzadu. A proste doinštalujem ešte, aby mi to fungovalo ten Sensio extra bundle, to nainštalujem takto jednoducho. Nainštalujú sa takéto nejaké závislosti, ešte tam není celá doktrína, ale proste už sa začína doťahovať. A zatiaľ iba Doctrine Reflections a nejaké ďalšie veci, ale tu vidíme, že to je metabalíček, ten framework extra bundle, on obsahuje tieto všetky balíčky. Takže teraz nám funguje ten náš základný index controller pomocou tých anotácií, sú robené tie routy a keď to requestne, tak mi to vráti ten môj status OK. Hej. No toto je hodné na nejaké malé projekty. Tak to akože si nebudete robiť REST API, keď sa zamestnáte v nejakom dáme jídlo a poď urobiť nový projekt, ktorý bude REST API. Sa hodí, že si chcete spraviť nejakú kravinku, že všetky pesničky, ktoré počúvam na Spotify, tak to SIP na jeden endpoint. Tak to jednoducho by som to spravil. Ale na väčšie projekty, to REST API, by som si proste nainštaloval niečo, čo mi viac pomáha pri tom vývoji, lebo tak ako sme videli, ten index controller je veľmi basic a nemá to žiadne validácie, nemá to žiadnu podporu pre generovanie dokumentácie a podobne. Takže pokračujeme ďalším príkazom, ten náš projekt rozširujeme, Composer Require API. A to je práve to, čo je v tom Symfony teraz nové, tam sú tie recepty v tom Flexe. Takže stačí dávať takéto jednoduché názvy balíčkov, doinštaluje to už. No, už to není moc vidno, ale tuto niekde, ja vám to skúsim nazoomovať, nepodarí sa, ale niekde tu je proste už celý doktríne ORM. To je presne on, hej. Ale nainštalovala sa tá API platform. Ak by sa to niekomu nepáčilo, že tieto metabalíky, oni sa dajú unpacknúť. Na to jo, Fabien Potentier urobil článok, vy si unpacknete ten API platform recept a ono vám to do Composer JSON vypíše všetky tie balíky, nebude tam iba ten jeden a vyhodíte si napríklad doktrínu alebo to, čo sa vám nepáči. Ale to je len taký tip mimo. OK, keď sa nainštaluje API platform, treba ju trošku dokonfigurovať. Tu není vidno, že aký to je súbor, ale je to proste routy. Chceme to mať na tej route API lomenové 1, to je akože div, to prvé je preškrtnuté a to druhé to nahrádza, len to není vidno na tom projektore. Takže nadstavíme si prefix toho APIčka, opäť v routovaní. Nadstavíme si to, že nemáme ten spôsob toho projektu organizovaný po tých resource typech, ale po tých domenových namespaceoch a to isté nadstavíme ešte aj pre doctrine. Sakrát to bude problém, že to je také malé. No, uvidíme, či to bude problém. Keď to pohnem dole. No, dobre, takže entity zmením na domain. Tuto to je vidno. A nie je to tam vidno zároveň. A teraz ide o to, že my nevytvárame kontrolery, my vytvárame v tom API platform takzvané resource triedy. A vytvoríme si úplne plain triedu book. Nededí od ničoho nič. A nastavíme si, že proste bude mať IDčko, bude mať titul a bude mať ISBN napríklad. A teraz všimnite si, že má anotáciu API resource. A to je všetko, čo treba a ten resource odteraz už existuje v tom frameworku a už ho ten API platform registruje.
trošku si prejdíme jednotlivé tie fieldy v tej triede, že rozbalím to IDčko a vidíme, že tam môžem použiť assert no blank. A okrem toho je tam nejaká API property identifier sa rovná true. To tam treba, aby fungovali post requesty, lebo tá naša trieda nededí od ničoho, není to entita, hej, je to iba plain trieda. Ale už definuje ten náš API resource alebo API endpoint. Title, jasné, not blank. Zaujímavý je ten ISBN. Existuje assert ISBN. Čiže tam by nemala byť, nemali by sme tam schopní uložiť nič iné ako tento reťazec. Tak to existuje tých assertov veľa. Assert email, assert telefónne číslo alebo dátum. Takže nám to validuje za nás ten framework ako keby. A pritom všimnite si, ten assert nepochádza proste z API platform, ale je to symfoniácká vec, takže takto je to API platform na to navesené. Ten konštruktor, no, hádam sa tam vlezie, ale vidíme, že keď ten objekt tvoríme, tak mu nadstavíme to, čo tam prilezie ako argumenty a IDčko si vygenerujeme. Zatiaľ takto hlúpo, random int. Ten objekt je v momente vytvorenia konzistentný. Otvoríme špeciálnu stránku, lomítko docs. Tuto to není vidno a už vám to vygenerovalo dokumentáciu pre ten náš endpoint, book. A vidíme, že je tam to API lomeno 1, books, ono to dokonca správne rieši pluralizáciu, čiže keby sa náš endpoint volal octopus, tak to tam dá octopuses. Oni majú nejaký šialený slovník. No ale octopuses to je. Napríklad ten pavúčik, jak tam zbehol, hej. To je niečo, čo vás začne srať asi po druhom refreshnutí stránky. Takže čo, je na to config. API platform, packages, show weby, false. No, paráda, pavúčik je vypnutý. Vieme iné veci na vizuálnej stránke dokonfigurovať, napríklad title a verziu toho API, takže skúsime. Netecamp 2019 API platform tutorial by Srigi of Symfony Flex requested by Awesome Chemix in Križanov, he actually requested the elsewhere, .sk script alert hello. To je title a verzia 1.0. Však skúšame, že ako sa tie veci správajú, keď na ne vydrbeme limity. Takže paráda. Tak toto urobilo ten title a tá verzia. Dobre, dáme tam niečo normálne. A. Opäť sa pozrieme, že ako tá naša dokumentácia vyzerá. A teraz skúsme proste, ak si pamätáte, ten náš API resource, tú triedu book, ktorú sme videli pred chvíľou. A nič iné v tom projekte není, hej. Je tam iba ten index controller s tou anotáciou ako routa, ale ten vôbec nie je súčasťou API platform. Skúsme kliknúť, rozkliknúť si ten get. Hej. Takže kliknem na to, tam je také tlačidlo tryout a skúsim iba exekutnúť, že requestnem ten get API books. A ono to vráti nejaký taký divný Hydra member, Hydra total items, že čo to dopredale je? To je kvôli tomu, že response content type defaultný je JSON LD, hypermedia sa to volá. Keď to prepnem na JSON, exekutnem, tak už to vráti niečo, čo mu rozumieme možno viac v tom REST API, že nemám žiadne booky, hej. On ich nemal okiaľ natiahnuť, nevieme, ako ich natiahol. Hej, že ten endpoint je definovaný, ale nemáme žiadny data provider pre tie booky. Skúsme post, len tak zo srandy, či to zožere. Tryout, tam už sa posiela nejaký payload, takže tu vidíme, že takýto payload defaultne nám zadokumentoval, že to bude očakávať. Tam dáme nejaký titulok knihy a necháme to ISBN ako string. Hej, uvidíme, či nám to bude validovať. Vykonám to. Zoskrolujú dole. A ono to fakt vytvorilo. A nie. ISBN, ten identifikátor proste nie je správne, hej? Že to apičko nám krásne validuje, že sme poslali pičovinu. Tak skúsime to opraviť, hej? Že ja tam pásnem nejaké validné ISBN.
znova to vykonám. Ale vidíme, že to je ten hypermedia vec. A ono to hodilo response code 201, že vytvorilo a vidíme, že aj tá kniha proste tam je. Teraz spravím akože takú vec, že znova prepnem ten response type na application JSON. Spravím to? Jo? Ale nie, request, na requeste. Posielam JSON, hej. A ten API framework sa začne nejako divne správať. To isté, iba sme zmenili MIME type a zrazu to hádže úplne inú chybu. OK, nutí nás to ako ísť do toho hypermedia, ale ukážeme si, ako to nerobiť. Ale je to divná chyba. Veľa ľudí to akože odradí, že ty kokso, ani základná vec nefunguje. A predtým, ako tento problém vyriešime, tak si porozprávame o kontroleroch, ktoré vieme, pretože ten bug musíme nejako získať, ako keby z databázy, alebo volaním Elastiku. Proste teraz ten objekt bug iba je v tom projekte, ale nijak s ním nemanipulujeme a ten API platform ho iba registruje a nič sa nikde neperzistuje. Ak si pamätáte tú našu anotáciu API platform na tej našej triede book, tak ona sa dá takto rozšíriť. Bohužiaľ sa to tam celé nevošlo. No, nedá sa to scrollovať, keby aspoň to. Ale je tam proste niečo, aby som skúsil asi prepnúť rozlíšenie. Aha, CMD minus je lepší nápad. Ó, pivo pre teba. Takže my sme teraz tú anotáciu rozšírili a ona bere všelijaké takéto properties, collection operations a my tam definujeme ako keby operáciu a môžeme ju pomenovať hociako a pomenovali sme ju get, to malé get v apostrofoch. A teraz zase to je nejaký objekt a povieme si, že táto operácia s názvom get sa aktivuje na tom našom API resource, keď príde metóda get a vtedy mi spustí tento môj kontroler a to isté máme pre post. A teraz si tie kontrolery akože napíšeme. Nič iné na tej našej triede nemeníme, len túto anotáciu. Tak vidíme, že get controller je get all, hej. Tak si ukážeme jeho zdrojak teraz. Tak proste je to iba obyčajný kontroler, opäť od ničoho nededí, ale má špeciálnu funkciu invoke, hej, že nemá tam index alebo čo, ale invoke. A môže vráciať nejakú vec, čo je typu pole alebo nejaká kolekcia. A my tam normálne vytvoríme tie projekty manuálne v zdrojáku. Že hardcodneme tam dve knihy. Ako vyzerá teraz volanie toho get endpointu? To zase dám preč. Getnem to, teraz už to spracuje ten požiadavok, ten náš kontroler, ktorý sme pred chvíľou pridali, a drbo nám to vrátilo dve knihy. Hej, že mohol by som v tom kontroleri si injectnúť repozitory a normálne zavolať find all alebo niečo také, ale nebude to potrebné. Ale chápeme, hej, že ako tie dva booky sa nám dostali na výstup tohto requestu. Ten post, ten je iný, hej, ten proste príjma data a potom ich má nejako zaperzistovať. Opäť kontroler musí mať metódu invoke a príjma argument, to čo ako pošleme tomu apičku, tomu endpointu, tak to sa nám objaví ako argument tej našej triedy, ktorú sme si vytvorili, ten book. Len tá property sa musí volať data, hej. Keď to nazvete inak, tak sa ten kontroler nezaktivuje. A my vlastne iba robíme ping-pong. To, čo nám príde, to rovno pošleme na response, hej. Nikde to neperzistujeme. Proste easy vec. Ako teraz ten post vypadá? Že vytvorím si takýto objekt, pošlem na ten endpoint ID42, Net Framework for Beginners, exekútnem to. Exekutujem to s tým application JSON LD. A vidíte, on mi to ping-pongne. To, čo som mu poslal, on mi vráti. Nikde sa nič nezaperzistovalo. Skúsim ešte raz zmeniť ten MIME type, či sa to neopravilo, tá chyba 400, ktorú sme mali pred chvíľou. Nie, stále to isté. Proste nemôžem ako keby postovať na ten môj endpoint z application JSON. Na vyriešenie tohto problému urobíme to,
že tu našu anotáciu, ktorú sme pred chvíľou videli na tom endpointe, tak sa jej zbavíme. Prenesieme to do YAMLu, lebo nemám rád anotácie, ktoré môžu žiť v YAMLoch. Takže založíme si súbor, je to vidno, config. Najskôr zmeníme, že ten application JSON LD, nechceme ho. Takže si nakonfigurujeme, ktoré MIME typy bude podporovať to naše apičko a vyhodili sme tam preč to JSON LD. Nechali sme si iba application JSON. Prečo je tam to HTML? Aby nám fungovala tá dokumentácia ako HTML stránka. Keby som vyhodil HTML whatsoever, prídem na tú API V1 docs, tak mi to vráti JSON tej dokumentácie. Sa môže hodiť pre strojové spracovanie dokumentácie toho apička, ale keď tam príde text HTML, tak mi to vráti HTML stránku. Ďalšiu vec, čo dokonfigurujem, nejdeme používať tie anotácie na tej našej triede book, hej? To je niečo, čo chceme presunúť do YAMLu. Tak vidíme tu pole mappings a zmeníme ho zo src domain na config. Že nebudeme sa pozerať na tie triedy, ale budeme sa pozerať na konfiguračné súbory v API platform resources. Vytvoríme si tieto dva nové adresáre v adresári config. A ten súbor, tak toto vypadalo, skúste si zapamätať, collection operations, get post, method, get post a kontrolery. A v YAMLi, ktorý vytvorím, ktorý som pred chvíľou nakonfiguroval, tak sa to urobí takto, hej, že je to také prehľadnejšie a teraz tú anotáciu môžem úplne vymazať z tej triedy book. A nič sa iné nemení. No. Za chvíľu sa k tomuto súboru vrátime, vlastne hneď o dva slajdy, pretože si ideme porozprávať o denormalizačných a normalizačných grúpach, že čo to je. Pridám tam takúto ďalšiu konfiguráciu. A to mi umožňuje definovať, čo ten endpoint, čo mu môžem poslať ako post, hej. Nebudem mu posielať IDčko, to proste, keď vytváram knihu, tak ona by si mala IDčko vytvoriť v databázi, hej. Takže to IDčko nás nezaujíma, ale zaujíma nás, keď ho getujeme, hej, že getne, daj mi všetky knihy, čo máš a chcem, aby tam IDčko bolo, aby tam bol title a aby tam bolo ISBN, ale pri poste to IDčko nebudeme posielať. Tak ako keby definujem na tom resource, že ono by sa to nemalo volať normalization, ale serialization, že deserialization a serialization. Keď getujem ten endpoint, tak tá trieda sa serializuje, hej, čiže tam nás zaujíma ako keby. Opäť hovorím, malo by sa to volať serialization, ale oni to nazývajú normalization. Že vtedy ten objekt prejde ako keby filtrom s názvom read. A keď na to pušujem do toho apička, tak sa to akože deserializuje, denormalizuje. A vtedy nás zaujíma grupa write, alebo ten filter write. A tu vidíme tú chybu, tú 400, čo nám vracialo. Pridám tamto API allow update false. To, čo vlastne nám vrátilo, že nemôžeš updateovať, tak ja mu to poviem, nemôžeš updateovať. A zrazu sa tá chyba opraví, si ukážeme za chvíľku. Ale poďme späť k tým normalizačným a denormalizačným grupám. Pridám takúto anotáciu, importnem si ju a teraz ku každému políčku, ktorý máme na tej našej triede book, si definujem, do akej triedy patrí. A vidíme, že IDčko sa bude iba čítať, nebudeme ho zapisovať, ale napríklad title a ISBN sa budú aj čítať, aj zapisovať. Takže ako teraz vypadá to posnutie alebo getnutie? Toto je videjko? Nie. Že keď getnem všetky knihy, tak vidíme, že vrátilo to IDčko, title aj ISBN. A teraz poďme posnúť, alebo ešte predtým, všimnite si tento tu odkaz, model, tuto je len, že zameranie, že na čo sa máme sústrediť na tomto slajde a klikneme na ten model, hej, klik a rozklikneme ešte tú malú šipočku pri ríde. A on mi vraví presne, že ako vypadá ten endpoint z hľadiska tých properties. A vidíme, že IDčko je read-only, už ho nebudeme môcť natlačiť tomu postu. To isté pri poste, ten model klikneme, tuto sa pozeráme a vidíme, že IDčko nám tu už chýba. Ten endpoint neočakáva, že mu budeme IDčko posielať, pretože není v denormalizačnej grupe
write to idečko zahrnuté. Sú tam iba tieto dva fieldy. Že takýmto jednoduchým spôsobom viete pomocou týchto dvoch group, normalization a denormalization, povedať tomu endpointu, čo očakáva, že mu budeme zasielať a čo nám bude vraciať, keď ho budeme čítať. Je to také možno narýchlo vysvetlené, ale keď s tým budete robiť, to pochopíte. Ukážeme si ten náš post s tou application JSON. Pošleme tam nejakú knihu, neposielame to IDčko ako v predošlých príkladoch. A iba to exekutneme. Vidíme, že ten application JSON, boom, konečne 201, chyba opravená. Už sa to správa. A vidíme, vrátilo nám to IDčko, aj keď sme ho neposielali. Hej, lebo to IDčko je v tej grupe read. A nejaké ďalšie veci o tom, ako môžeme konfigurovať vizuál z tej dokumentácie, ktorú nám generuje. Za chvíľu sa dostaneme k príkladom, ako pracovať vlastne s dátami, ale ešte si prejdeme v rýchlosti, ako trochu prispôsobiť viac tú našu dokumentáciu. Jednou z vecí, ktorá mi počase vadila, že mi vznikol v projekte objekt book dvakrát v dvoch rôznych namespacech, napríklad namespace admin a namespace user alebo čo. A oni sa začali clashovať. Fakt on bere iba ten posledný názov book a zrazu som mal dva endpointy book a na obidve išla táto adresa, takže bol tam clash. Rozmýšľal som, čo s tým riešiť, čo s tým robiť, tak som si povedal, že to book by som tam chcel dať viac, ten presnejší ten namespace, hej? Doom, domain, book. To fungovalo, ale zároveň sa jedna vec rozbila. Vidíte, že ten domain, book je už OK, ale rozbilo mi to adresy. A teraz tie endpointy nemôžem kvérovať, lebo router vyhlási, že on tie adresy nepozná. Takže musím si to teraz fixnúť. A našťastie sme tam založili ten YAML súbor pre ten náš API resource. A ja to ale bohužiaľ musím fixnúť pre úplne všetky, hej, že aj pre tieto, aj tieto som, tieto spodné som ešte vôbec s nimi nerobil, ale musím to fixnúť. Takže použijem tam tú path a tam to nadstavím, kde ten endpoint je a tým to konečne opravím. Ale ten short name, vďaka tomu to môžem používať. Toto považujem za taký trochu bug v API platform, že názov endpointu rozbije routy, hej, že to mi nedávalo zmysel, ale bohužiaľ je tam takáto chyba. Vidíme, že máme teda tie collection operations, to, čo nám vracia nejakú kolekciu alebo do nej pridáva, a potom jednotlivé item operations, keď si niečo getujem a vždy tam to idečko je, hej, chcem delitnúť konkrétnu knihu, tak ten endpoint má takúto formu, že tamto idečko musí byť, to bude za chvíľu dôležité. Ale späť k tomu, že konfigurujeme vizuál z toho nášho Swagger UI, tej dokumentácie API. Toto, nejdeme si to vysvetľovať celé, pretože som prichystal vo Photoshope úplne bombový slide, že čo sa kde mapuje v tej dokumentácii. Toto proste, na toto som musel prísť experimentálne, ale keby takýto slide existoval priamo v dokumentácii, tak to by bola bomba. Takže takto vieme perfektne ten endpoint a jeho jednotlivé metódy zdokumentovať. To isté vieme urobiť s responsami, že ten endpoint vracia napríklad 201 a 403. Máme tu nejaký example, že ako by to mohlo vypadať. Vidíte, že ten example je definovaný tu. Že takto si viete veľmi precízne nakonfigurovať, ako vyzerá dokumentácia v API platform. No a teraz už prejdeme k niečomu zaujímavejšiemu. Integrácia s doktrínou. A už to nebude, že nám to pingponguje dáta, čo tam pošleme. Chceme ich predsa nejako zaperzistovať. Doinštalujeme tieto dva balíky, pretože celú doktrínu nám už vlastne nainštaloval API platform, ale tak pridáme tam ešte migrácie a namiesto IDčiek budeme používať UIDčka. Asi to už väčšina z vás používa. Takže si tam na tom doinštalujeme ten známy balík Ramsey UID. A teraz tú našu entitu, zaostrite zrak, ak na to není moc vidno, ale pridáme jej, teda tej našej triede book, že už je to ORM entita. Jednotlivé
fieldy oanotujeme. Už zmizol tá divná anotácia API property identifier true, pretože to nám teraz nahradzuje to ORM ID a nič zvláštne, hej, že každý z nás možno už robil entitu v doktríne, takže z tej našej triedy book spravíme entitu, necháme si vygenerovať, clearneme cache, vygenerujeme si migráciu a spustíme migráciu a boom, máme tabuľku v databáze, kde je to pripravené. A teraz, na to, aby nám to persistovalo, nepotrebujeme vôbec kontrolery. Späť sa pozrieme na konfiguráciu toho nášho endpointu a všimnite si, že už zmizlo, že som to vymazal, proste tie kontrolery, ktoré sme si vytvárali. Pamätáte si to čo jak tam som vytváral tie dva búky do toho area, alebo jak som urobil ten ping-pong. Takže tie kontrolery zmizli, nemusíme ich potrebovať. Máme tu proste len opravené tie cesty kvôli tomu shortnému, kvôli tomu to tu je. A teraz jak vypadá napríklad založenie knihy, hej? Tak pošleme tam nejakú knihu. Som mohol zapnúť zrýchlovač videí. Nette framework for beginners, platné ISBN, execute name, boom, 201, kniha je vytvorená, vidíte, že UID sa vygenerovalo. Tak skúsim getnúť všetky knihy, že či to naozaj uložilo do tej databázy. Boom, je tam jedna kniha v array. Zoberiem si jej IDčko, UIDčko a skúsim tie item operations, že skúsim getnúť konkrétnu knihu. Tak tam je, že to UID musím zadať tuto. A vidíte, vrátilo to tú knihu. A ono to fakt selektuje databázu, doktrínu. Nemusím sa o to starať. Môžeme put request vyskúšať, že premenujem tú knihu. A musím tam dať ISDN platné. Ak si ho vykopírujem z iného responsu. A premenujem tú knihu na Nette Framework 3 for beginners. Pušnem. Vráti mi to response, jo, Nette Framework 3. Skúsim getnúť znova všetky knihy. A tá kniha je updatenutá. Čiže nám to krásne persistuje do databázy vďaka tej integrácii z Doctrina 2. Pokračujeme ďalej, čo je zaujímavé, proste relácie, hej, že nikto z nás nemá aplikáciu s jednou tabuľkou, ale máme tam nejaké relations. Tak každá kniha má napríklad autora. Tak budeme mať triedu book a triedu autor. Do tej našej book entity si pridáme stĺpec autor. Hej, tak to poznáte to, proste sa drbať s tým one to many, many to one a zisťovať, kde zapísať čo. Vždycky to hľadám v existujúcom kóde a potom sa metodou pokus omyl nakonfigurujem konečne. Takže takto pridáme ku bookom autorov. Nebudeme si tu ukazovať entitu autora, proste táto má len naopak, že on tam má property books a je to doctrine collection a je to premapované naopak. Ale ukážeme si API resource toho autora. Že to je konfiguračný súbor, že máme book a teraz autor. A my sme tam pridali, čo je zaujímavé, tie properties a subresource. A vravíme mu, že OK, ten náš autor má subresource knihy. A to asi bude slúžiť, že daj mi tohto autora a ukáž mi jeho knihy. Hej, a na tejto adrese to bude existovať. Že toto viem nakonfigurovať. V tej našej dokumentácii sa to takto objaví. Opäť taký nepríjemný bug, že ono sa to objavilo aj na book endpointe. Nechápem, prečo proste je book a zrazu je tu API V1 authors a všetky ostatné si lomítko books. Tento riadok tu podľa mňa nemal čo hľadať. Ale tu už vidíme, že si môžeme ku každému autorovi vykvérovať jeho knihy. Si to skúsme akože tak postneme autora nejakého, Honza Tvrdík, boom, postneme ho do autorov, vráti mi to jeho UID, skúsme pridať knihu a teraz tam je dôležitá vec, že ja tam okrem knihy musím pridať toho autora a musím to nejako tam povedať, kto je autorom tej knihy. Najskôr tam ale pasnem nejaké ISBN,
používám takýto generátor, pretože to je nejaké divné číslo, ktoré je ako CRC32 alebo čo, že to musí sedieť. A teraz potrebujem toho autora pridať. Tak pridám ďalšie políčko, ja som si to bohužiaľ nestihol zdokumentovať, alebo zabudol som na to. A teraz tu sa používa taký divný formát, nazýva sa IRSI. Že nenapíšem UID-čko toho autora, ale ako keby autors, ako napíšem to formou toho APIčka. Teraz tam musím pridať to UID, toho vytvoreného Honza Tvrdíku. Tvrdíka. A tak toho ako keby mečnem k tej knihe, exekutnem, boom, kniha je vytvorená, ten autor mi tam chýba, lebo opäť to není pripravené ako keby. A tak si pozriem, že aké knihy má Honza Tvrdík, hej. On napíše tú knihu Net a Framework for Beginners. Skúsim, autor toto ide, vráť mi všetky jeho knihy. Boom, je to tam. Takže takto je integrácia API platform z Dockery a z Relations. A na záver taká náročnejšia téma, trošku dáme to Vindalu nakoniec. Data providery, hovorili sme si, že sú tam tie kontrolery, keď sa zasiahne ten endpoint, tak sa môže spustiť náš vlastný kontroler a vlastne môžeme tie dáta vykvérovať vlastnou cestou. Ale to je ako keby taký high level prístup, ten API platform vlastne používa data providery a my si môžeme napísať vlastné. A my to použijeme, že si skúsime napísať API endpoint takýto, API V1 my. Majú to často frameworky alebo aplikácie, ktoré sú proste REST API a frontend a teraz tú apku otvorím na druhý deň, pošle to JVT token a chcem, aby mi to vrátilo, že kto vlastne som ten endpoint. Takže ako to možno tradične vypadá, postnem na server nejaké name a password a vráti mi to nejaký out token. A na budúce, keď pošlem na ten môj endpoint API V1 me get plus ten out token, tak chcem, aby mi to vrátilo, že ahoj, ja som John Doe a naposledy som sa ešte neprihlásil a moje UID. Vďaka tomu viete vyrenderovať na frontende avatara alebo zistiť, aké role má ten používateľ. Viete si tam pridať do toho responsu čokoľvek, hej? Že je to taký všeobecne používaný endpoint na REST API, kde je login API lomeno me alebo API V1 me. A ono je to dosť ťažké v API platform urobiť takýto endpoint, pretože hneď poviem prečo. Ten endpoint musí mať svoju triedu. V každej takej aplikácii máme tabuľku user. Takže to je celkom taký správny spôsob alebo taký kandidát, ktorý by mohol obsluhovať tento endpoint me, že kto, ja, používateľ. A to, čo som vravel na tom predošlom slajde, že čo by to mohlo vraciať, IDčko, username a kedy som sa naposledy prihlásil, tak hej, prichystám si ten API resource vo forme triedy user. Tam je ešte zaujímavosť, že UIDčko si môžem pušnúť cez konštruktor, alebo ak nie, tak si ho vygeneruje pomocou tej Ramsey metódy. Hej, používame ten známy operátor, ktorý máme teraz v PHPčku. To UIDčko je optional, vďaka tomu. Nakonfigurujem ten náš API resource v tom našom YAML súbore. Nadstavím mu to, čo nadstavíme všade. A teraz otvorím si dokumentáciu, boom, a mám tam, hej, pripravené endpointy pre usera. A sú trošku posraté tie URL-ky, lebo som nadstavoval short name a nadstavoval som path. No, na to som zabudol. Nevadí. Ale chceme tam pridať ten náš API endpoint lomitko me, že tieto nás ako keby nezaujímajú. Všetky by sme mohli dropnúť. Dôležité rozdelenie je, že tie endpointy sú dvoch druhov. Sú tie collection operations, to sú tie, ktoré nám vracajú kolekciu, alebo vracajú, alebo pušujú do kolekcie, hej, že máme users a urobím na ňo post, to znamená, že pridám ďalšieho usera. To je ako general rule v REST API. A potom máme tie item operations a tie vždy očakávajú IDčko v tej ceste. Hej, všimnite si, že bez IDčka tie endpointy nebudú fungovať, vždy vám to vráti nejakú divnú chybu, keď to IDčko tam zabudnete. Takže máme, vravím, collection operations,
a item operations. A my sa teraz musíme rozhodnúť, že do ktorého z nich, do ktorej skupiny ten náš nový endpoint lomitko my pridáme. Collection operations, tie vypadávajú, pretože oni musia vraciať kolekciu. Ak si pamätáte ten endpoint, že aký response by mal vraciať, ja sa tam rýchlo vrátim, mal by vraciať že priamo objekt. Nechceme, aby bol obalený v nejakom poli. Tým pádom nám collection operations úplne vypadávajú a ostávajú nám item operations. Takže collection operations úplne vypnem, dám tam prázdne pole, že ten endpoint, ten náš user, nebude mať žiadne collection operations. A teda zneužijem na to tie item operations. A tie vždy vyžadujú path a controller alebo niečo také. A to mi nefungovalo a nakoniec sa našlo funkčné riešenie, že ja pre ten náš endpoint me použijem, akože pomenujem si tú operáciu profile, dám jej nejakú routu. Nedám jej controller, ale nastavím jej routu. A keďže tu ten string s názvom tej routy budem využívať všade možne, tak to dám do konštanty. No a nadstavím tomu dokumentáciu, hej, že vracia to 200 a vracia to tieto veci. Tam by malo byť ešte to idečko. Tam voči tomu exemplu, čo som hovoril, že čo by nám to malo vraciať, tak tuto mi chýba to idečko. No, ale vidíme, že definujeme názov routy, ktorá, keď tú routu zasiahneme, tak sa spustí táto item operácia na API platform. Takže tú routu asi definujeme na nejakom kontroleri. A opäť je to nejaký get controller, nazvali sme ho profile controller. Máme tu tie konštanty, názov tej routy a názov tej operácie. Opäť naša známa metóda invoke a teraz ona má nadstavenú opäť tú anotáciu route, čo sme videli z toho prvého príkladu. Ale tentokrát to namapujeme, aby nám to spracoval API platform, framework, tento kontroler. Rozklikneme si teda tú anotáciu route, pretože tam sú tie zaujímavé veci. Nadstavíme si, že hej, že to bude teda na tejto, že ten endpoint bude mať takúto cestu, bude mať metódu get a teraz názov tej routy, hej, to tam musíme pridať, to je ešte stále symfony vec a teraz prichádza API platform vec. My musíme nadstaviť tomu requestu, keď príde tieto dve veci a vtedy, keď tam je to podjebník API, tak už to začne API platform spracovávať, tento náš endpoint. Takže povieme si, hej, že k tomuto requestu patrí naša user entita alebo user resource a operácia dostane takéto meno. No ale vravel som, že každé idečko alebo item operácia musí mať to idečko v tej URL-ke a tu žiadne idečko nevidíme. Ono to stále bude failovať. Mohli by sme tam dať, že API lomeno V1 lomeno my a lomeno 0, hej, alebo lomeno UID. A to tam nechceme. Ja som to tam nechcel. Ja som proste chcel čistý endpoint lomitko my. A ono to stále crashovalo, že to idečko mi tam proste chýba, API platform, hádzal exceptiony, musel ho tam mať. Tak som vymyslel taký hack, tak to sa poškrávam za ľavým uchom, pravou rukou, že ja som mu tam to idečko nafejkoval pomocou event subscribera, ktorý počúva na kernel on request. To je event, ktorý vám Symfony hodí vždy, keď príde request. A my sa vieme na tento event zavesiť, vyťahneme si z toho eventu request a normálne mu tam, keď tá operácia na tom requeste nám hovorí, že je to profile controller, operácia profile, tak do toho requestu proste nasetuj fejkové UID, same nuly. Bude to fungovať iba v tomto jednom prípade a API platform prestane hádzať exceptiony. A teraz posledná vec, čo už máme to, že sa nám spustí tá naša item operácia API lomeno my. A teraz čo chceme, aby nám to vrátilo? Odkiaľ sa tie dáta zoberú? A to je posledné gro tejto kapitoly, to sú tí data providery, tak ako API platform funguje na vlastnej úrovni s doktrínou. My si vieme napísať vlastného data providera,
A tento napríklad funguje iba pre item operationy, hej? Kde má tam tie dva interfejsy. A my si tu máme metódu supports, hej, že tých data providerov môžeme mať 20 a každý obsluhuje svoj endpoint alebo svoju operáciu. Tak proste takýmto jednoduchým spôsobom povieme tomu requestu, že ty si môj data provider, tak spravíme ten check a ak není trieda, ktorú očakávaš user, tak nie, nie som tvoj data provider. Ak operácia, ktorá je očakávaná, není profile operation, nie, choď preč, nie som tvoj data provider, inak som tvoj data provider. Takže iba na tento jeden API request nám tento data provider zareaguje a to, čo potrebujeme, je ten item, a to je to, čo sa nám vráti na tom našom apičku. Takže vráť mi tam aktuálne prihláseného usera. V Symfony sa na to používa tento token interface a v ňom nájdem usera. A v prípade, že tam nejaký user je, tak ho vrátim, inak ak tam není, tak proste vrátim nejakého guest usera. Hej, že nič tam nebude. Takže teraz sa mi tam ten môj endpoint konečne objavil v tej forme, ako som ho tam ja chcel. A keď ho getnem, tak mi to vráti, že som neprihlásený používateľ, nejaký guest. Keby som bol prihlásený, tak mi ten endpoint hádže, kto som. Takže takýto jednoduchý endpoint vyžadoval asi 4 triedy, že dostali sme sa až na limity toho API platformu, ale dokázali sme z nich nejako vytancovať takýmto hackom, ale stále je to možné. Takže to je všetko, čo mám o API platform, som schopný povedať. Ďakujem, ale pred otázkami, toto je všetko, čo o tom viem. Nechápem, alebo nemám vyskúšané M2N relationy, takže nedokážem na toto odpovedať, či je na to podpora. Je tam GraphQL integrácia, neskúšal som ju, možno niekto na nejakej ďalšej prednáške by mohol o tom porozprávať, ak to začne používať. A o netečku neviem, že či by bola nejaká integrácia, ale vravím, je to framework agnostic, je to framework nad frameworkom a ten bridge sa dá dopísať asi do každého frameworku. A toto je jediný slide, kde sú bullet pointy v tejto prezentácii, pretože nenávidím bullet pointy v prezentáciách. Tak, ak máte otázky, tak sa pýtajte. Tam je otázka. Na produkciu. No na ten náš projekt. Na čo to používam ja? My to používame priamo na našom ostrom projekte REST API, ktoré je náš server Symfony a frontend je Next.js. Takže ako máme nad tým spravené celé API v tomto, v Symfony. Niekto ďalšia otázka? Ak nie, no tak to je všetko a ďakujem.